poradí je táto šarkaniada. Táto šarkaniada je momentálne druhá v poradí. S touto tradíciou tvorivých dielní sme začali iba minulý rok. Ďakujem. Čo vás inšpirovalo k zorganizovaní tejto akcie? Po niekoľkoročných šarkaniadách vonku na ihrisku stále sme bojovali so zlým počasím a preto sme sa rozhodli, že šarkanov budeme tvoriť iba vo vnútri, ktorí nemusia lietať, ale súťažíme o kreativitu. Radi sa rodičia zúčastňujú na takýchto podujatiach so svojimi deťmi? Ako môžete vidieť, tak áno, pokiaľ im to pracovné možnosti dovolia, tak radi prídu. Ďakujem za tieto otázky, ktoré som vám dala. Kto ti pomáha s výrobou šarkana? Mamka. Dobre. Ktorý zo šarkanov z tvojich spolužiakov sa ti zatiaľ páči najviac? Najviac sa mi páči Monikin. A prečo? Lebo je veľký. Dobre. A koľkýkrát sa ti... Koľkokrát sa tejto súťaže zúčastňuješ? Druhýkrát. Dobre, ďakujem. Ideme ďalej. Kto ti pomáha s výrobou šarkana? Výrobou mi pomáha moja mamka. Dobre. Ktorý zo šarkánov tvojich spolužiačok sa ti zatiaľ najviac páči? Vilky. A prečo? Lebo tam sú malé šarkany také. Aha, tak dobre, ďakujem. Kto ti pomáha s výrobou šarkana? Asi ho robím sám. Dobre. Ktorý zo šarkanov tvojich spolužiakov sa ti zatiaľ najviac páči? Radekov. A prečo? A prečo? Nevieš? Neviem. Dobre, nevadí. Ďakujem. Kto ti pomáha s výrobou šarkana? Mamka. Dobre. Ktorý zo šarkanov tvojich spolužiakov sa ti zatiaľ najviac páči? Neviem. Neviem. A tak aspoň trošku, ktorý sa ti najviac páči? Ten. Ako sa volá? Daliborov. Daliborov? A prečo sa ti najviac páči? Nevieš? Farebný. Dobre. Koľkýkrát sa tejto súťaže zúčastňuješ? Už dvakrát. Dvakrát? Dobre, ďakujem. Môžem ti pomáhať s výrobou šarkana? Babka. Dobre. Ktorý zo šarkanov z tvojich spolužiakov sa ti zatiaľ najviac páči? Vilkin. A prečo? Pekný je. Dobre. Koľkýkrát sa tejto súťaže zúčastňuješ? Druhýkrát. A prídeš aj na budúci rok? Dobre, ďakujem. Zúčastili ste sa na tejto akcii prvýkrát? Áno, teraz prvýkrát. V týchto akciách s vašim dieťaťom? No, keď mi to čas dovolí, tá rada. Ako rada, ale nevždy mi to čas dovolí. Áno, rada. Aspoň sa pri tom odreagujem.
Ďakujem za dáme čas a priestor našej porote.